ubehla už nejaká doba od poslednej časti tohto kurzu, ktorú som vlastne spravil. Viem, že veľa vecí sa asi zmenilo, vznikli nejaké nové updaty na technológie, ktoré používame v našom kurze. Pravdepodobne niektorí z vás už ani nemajú ten projekt uložený, ktorý sme mali rozpracovaný. Preto dole v popisku videa prikladám GitHubové repozitáre, odkiaľ si môžete stiahnuť aj frontendovú aj backendovú časť tejto aplikácie a pokračovať ďalej v programovaní. Keď si to stiahnete, ten projekt je tam už úplne celý, preto keď chcete programovať so mnou v tomto videu, tak len si zmažte tie súbory, ktoré budeme teraz vytvárať a napíšte si ich znova so mnou. A pokiaľ sa vám nechce písať, tak len počúvajte video a kontrolujte si, že čo tam je vlastne napísané vo vašom prostredí. Dobre, nebudem už ale ďalej zdržovať, poďme sa do toho rovno pustiť. No a môžeme sa do toho teda pustiť. Pred sebou mám otvorenú obrazovku, na ktorej môžete vidieť spustenú backendovú časť našej aplikácie. Ak ju nemáte, tak si ju stiahnite z linku dole pod videom. Otvorte si ju vo svojom editore, ja používam IntelliJ IDEO. Odporúčam, veľmi dobre sa v tom pracuje. Dajte si pozor, skúste to spustiť, ale ešte predtým si dajte pozor, že máte správne vyplnené application properties, ktoré nájdete v resources priečinku. Tieto veci nám zabezpečujú konekciu na databázu, čiže v prípade, že nemáte tú databázu spravenú a treba ju na novo spraviť, ja som vám sem do tohto repozitára pridal aj takýto maličký, že MySQL TXT, to keď si otvoríte, tak tu je vlastne SQL na vytvorenie celej tej databázy. A v prípade, že to nebudete vedieť spraviť cez toto, alebo to nejako nepôjde, tak sa vráte na to video, kde sme to robili, to bolo niekde na začiatku a potom sa vráte sem zase. Dobre. A keď to máte už nejako rozbehané, že vám to kompilačne prešlo, tak to stlačíme, že run to-do list application. Tu vidíme kompilátor, že zbehol a vlastne tu vidíme aj, že aplikácia beží na Apache Tomcat. Dobre, teda backend máme spustený. Teraz si spustíme frontendovú časť tejto aplikácie. Ja si otvorím teda tú frontendovú časť. Tie súbory, ktoré ideme teraz robiť, tu ešte nemám. Vy, ak ste si to stiahli z toho Gitu, tak už to máte. Takže dobre, ideme to spustiť, napíšeme npm start, aplikácia sa nám hádam spustila sa nám, čiže tu kliknem na users, ja tu mám vytvoreného nejakého usera, naposledy sme, tuším, že skončili pri user detaile, že rozkliknem si toto idečko toho usera a vlastne ukáže sa mi takýto detail. Dobre. Teraz ideme najbližšie robiť, že si ideme upraviť toho usera. Že dáme edit user a tu si budeme meniť nejaké veci. Čiže tu budeme upravovať našeho usera. Poďme na to. Toto si minimalizujem zatiaľ. Dobre, čiže ako prvé si vytvoríme ten komponent. Čiže klikneme práve na Components, New, File a tento náš komponent sa bude volať user detail edit.js. Toto sa nás opýtalo, že či to chceme manuálne pridať do Gitu. Ja kliknem, že áno, čiže už vidíme, že sa to sem pridalo. Keby nie, tak je to také asi vyčervenené. Dobre, tu si zadefinujeme ten náš nový komponent. Export default class user detail edit. Takto. Na začiatok by bolo dobré, keby sme si
sem naimportovali veci, ktoré budeme používať. Budeme používať určite React, from React, čiže import React from React, sami mi to tam doplnilo, super. Ďalej budeme určite používať Axios, lebo budeme pracovať s HTTP requestami, čiže import Axios from Axios. Dobre. A ešte Bootstrap. Ja si to tu skopírujem, alebo je to dlhé. Vy si to opíšte, alebo opíšte. Dobre, teraz si zadefinujeme konštruktor, props. A do tohto konštruktora si zadefinujeme vlastne všetky fieldy, ktoré máme v userovi a ktoré máme teda v databáze pod userom. Čiže ideme this state. Prvé máme meno, čiže si dáme name. Na začiatku to bude prázdny reťazec. Dobre. Potom máme this state prízvisko, teda surname. Dobre, takto. Nezabudnite, ako som teraz zabudol ja, za týmito jednotlivými riadkami písať podkočiarky. Ďalej tam máme nejaký nickname. This state rovná sa nickname. Dobre. Keď používate IntelliJ IDEO a chcete naformátovať si proste, aby ten kód vyzeral nejak pekne naformátovaný, tak ja použijem Alt Ctrl L. Myslím si, že to má IntelliJ IDEA tak prednastavené a netreba tam nič ďalej nastavať, tak vyskúšajte. This.state, ďalej tam máme nejaký e-mail. Zase prázdny reťazec. This state, to máme vek. Age. Takto. Tak. This state. Potom máme heslo. Čo je tam akože v tomto prípade úplne zbytočné, alebo akože nikam sa neprihlasujeme. Ale tak je to akože demonstratívna aplikácia, takže v tomto prípade to nevadí. Dobre, a ešte chceme mať nejakú uloženého aj celého usera. Dobre. Tak. Konštruktor by sme mali spravený, ideme ďalej. Teraz si napíšeme funkciu componented mount, ktorá nám vlastne natiahne toho našeho usera z databázy, aby sme ho mohli následne upraviť. Ale najprv si musíme tie dáta natiahnuť, lebo nechceme len tak posielať nejaký update alebo patch na databázu. Chceme vlastne najprv vidieť, že čo upravujeme. Dobre, čiže si dáme componented mount. A teraz použijeme aj Axios, ktoré sme si na začiatku naimportovali. Budeme používať get. A teraz do URL, ktorú ideme použiť, dáme tie bug quotes alebo bug ticks, alebo neviem ako sa to povie, ale naľavo hore pod escapeom je to na klávesnici, keď to stlačíte, tak to sú také tie spätné, také tie, neviem, úvodzovky, alebo ako sa to volá. No a píšeme HTTP, je to request, on nám to pekne predvyplní. Pozor, ak tam dáte HTTPS, tak vám to nepôjde. Používame localhost 8080, to je vlastne URL adresa našej backendovej aplikácie, ktorá beží na tom tomkete. Dobre.
Používame tam REST service, ktorý je teda REST user. A ďalej za touto URL adresou my chceme vlastne dostať IDčko jednotlivého usera a to si vyťahneme z parametrov, ktoré máme v URL adrese v prehliadači. Čiže plus this properties match params.id. Dobre, naformatujeme si to pekne a môžeme písať do nového riadku then, aby to bolo prehľadné. Res ako result, tu si dáme takúto šipočku, ako keď ideme písať nejakú arrow function. Dobre. Tuto si vlastne zadefinujeme, že čo chceme s tým resultom, čo nám príde robiť. My si vytvoríme premenu user a do tohto usera si dáme result.data. A nasetujeme si to do toho usera, ktorého sme si na začiatku vytvorili v konštruktore. Čiže this state, to je zle, lebo my chceme setovať state. Čiže this set state a do tohto si nasetujeme do usera. Dobre. Predtým, ako pôjdeme ďalej, si napíšeme samozrejme render, lebo si chceme niečo vyrenderovať a sem do tohoto rendera si už môžeme hneď napísať return. Takto, aby sme to všetko mali pripravené. Zatiaľ dáme sem nejaký div. Pozrieme, či to funguje. Toto mám štartnuté. Users, edit, user. Dobre, nefunguje to z nejakého dôvodu. Dobre, pozrieme to. Dôležitá vec, my musíme si pridať do našej app.js sem do rootu vlastne tento user detail edit. Takže ideme na to. Tu máme user detail, to si môžeme takto skompírovať, aby sa nám ľahšie písalo. A za toto ID, ktoré je vlastne ID toho usera, si napíšeme len vlastne, že to chceme editovať. A komponent, ktorý to ovláda, user detail edit. Toto máme takto vysvietené na žlto, lebo to nemáme naimportované. To znamená, že môžeme si skopírovať toto, takto, to znamená user detail edit. Potom ešte taká krátka vsuvka, ja to kopírujem tak, že kliknem si na riadok a stlačím, že Ctrl D. Tým pádom je to skopírované. Uistíme sa, že sme si to nakopírovali, teda že sme si to naimportovali správne, stlačím Ctrl, kliknem, je to tu, stlačím Ctrl S, teraz sa pozrieme do našej aplikácie, či sa niečo nezmenilo. Hello. Dobre, čiže tam bol problém, že sme to nemali zadefinované v našich rútoch. Pokračujeme ďalej. No a teraz si už musíme len vytvoriť tú tabuľku, v ktorej budeme toho usera daného upravovať. Čiže vytvoríme si na začiatku nejaký kontajner, ktorý dáme do divu. Class name. Tu zapamätajte si, že vždy dávame class name. Neviem, ako som to robil v predchádzajúcich videách, ale akože v Reacte by sa malo písať class name, ale zožerie to aj class, akurát to bude na vás kričať a vám to vysvietí asi na žlto, že to tam teda nemá byť. Tu nepotrebujeme tieto zatvorky, dáme si sem tieto double quotes, či uvozovky, či ako sa to volá. Sem si napíšeme kontajner, už nám to ponúka. To je bootstrapová klasa. S tým bootstrapom si to uľahčíme, aby sme nemuseli si sami písať nejaké CSS triedy, lebo CSS akože ja vôbec neviem, tak ak vy viete, tak to môžete naštýlovať nejako
nejako krajšie. Dobre, toto máme taký ten základný div, tak kontajner, ktorý nám bude obalovať tú našu tabuľku, v ktorej budeme toho usera meniť. No a pokračujeme teda už nejakým formom. Form, neviem písať, form, kde si dáme on submit, pretože to budeme chcieť nakoniec tú našu zmenu submitnúť. Do tohto on submit zatiaľ si nedáme nič. Potom si napíšeme funkciu, ktorú to budeme submitovať. Dobre, pokračujeme a už ideme na content. Čiže ďalej div si vytvoríme. Tento div bude mať class name. Zase musíme pridať nejaké bootstrapové triedy, ktoré nám budú tvoriť ten design tejto našej tabulky. Dáme form group a row margin top 3, aby to nejak vyzeralo. Keď chcete presne vedieť, čo tieto všetky veci znamenajú, tak keď si otvoríte dokumentáciu Bootstrapu, tak tam to máte všetko veľmi pekne napísané. A toto čo mi kričí, čo? Dobre, to teraz nebudem riešiť, to budem potom riešiť tento error, čo mi tu ukazuje. Ideme ďalej teraz. Dáme tam nejaký label. Do tohto labela si musíme dať tag alebo atribút for, že prečo to vlastne je. A môžeme si to povedať, že call form label large. Dobre. Môžeme písať aj ďalej, keď chcete, tak píšte do ďalšieho riadku, aby ste to mali prehľadnejšie. A ideme zase class name, nejaké tie CSS triedy, ktoré si požičiame z Bootstrapu. Col 4, to je veľkosť tej kolumny. Call form label. Call form label, že to má byť large a text, že má byť alignovaný na ľavo. Dobre, label máme zadefinovaný, ale ešte tam nič nemáme. A tuto budeme upravovať naše užívateľské meno toho usera. A keď som dal Alt, Ctrl L, tak mi to automaticky naformátovalo, že mi toto hodilo do druhého riadku. Dobre, no však keď to tak idea chce, tak to tak zatiaľ necháme. Keď sa nám to nebude páčiť, tak to zmeníme. Dobre. Ďalší divík si spravíme. Dáme si tam tiež nejaký class name. Call 8. Dobre. Ešte toto vám poviem, taká krátka vsúka, čo sa týka toho bootstrapu. Tu vidíte, že mám call 4 a tuto vidíte, že mám call 8. Keď si zadefinujete takto kontajner, tak celková šírka toho kontajnera je rozdelená na nejakých 12 dielikov. A vy si tu potom zadefinujete, že ktorú časť chcete, aby mala akú šírku. Toto, že call 4, to znamená, že to bude mať veľkosť 4 dielíky. A toto, že má call 8, tak to, že bude mať veľkosť 8 dielikov. Takže len aby ste vedeli, že súčet je vždy 12. Dobre. A do tohto divu si už dáme náš input. Toto je tiež dôležité, že keď si dávate input, tak vidíte vlastne, že on nemá dva tieto tagy, začiatočný a ukončovací. On má tag len jeden, ale má zároveň tento ukončovák. Keď ho tam nedáte, tak vám to nepôjde, ale myslím si, že vám to kompilátor oznámi, že tam je problém. Dobre. A do tohto inputu si podávame name, ktorého sa to bude týkať. Name. Môžeme si dať ďalší riadok, aby sme to mali prehľadné.
dáme si tam default value. To znamená, že to defaultnú hodnotu, akú to bude mať. To znamená, alebo keby sme tam nedali nič, tak tam máme prázdnu. Ten rámček máme prázdny. To ale my nechceme, pretože keď chcem upraviť toho usera a rozkliknem si tento edit, tak ja by som tam chcel mať akože, aby to bolo tak príjemne užívateľsky, ja by som tam chcel mať tie pôvodné hodnoty, ktoré sú aktuálne uložené v databáze, aby som videl, čo vlastne mením. Čiže my chceme túto default value nastaviť na hodnotu, ktorá je aktuálne v databáze. Čiže tu si spravíme tak, že my sme si to už vlastne nasetovali do toho usera, čo sme spravili na začiatku, ten komponent did mount, tuto, a všetky dáta z databázy sme nasetovali do tohto usera. Čiže my si to teraz odtiaľ vyťahneme a dáme si this state user a vyťahneme si z neho to meno. Tým pádom sme ako defaultnú hodnotu dali meno usera z databázy. Class name, taktiež chceme k tomu pridať nejaké štýly. Form 5, form control large a ml2 margin left 2, aby to malo nejaké odsadenie. Dobre, my musíme pridať aj idčko a idčko vlastne bude to isté, ako sme si tu. Dobre, čiže ja si toto len skopírujem sem, stlačím Alt Ctrl L, naformátuje mi to. Dobre. A nakoniec chceme, že čo sa má stať vlastne pri zmene tohto. Čiže sem si dáme funkciu onChange. A do onChange si dáme zatiaľ takto this bodka handle change, to si môžete nazvať ako chcete. Handle change a toto bude naša funkcia, ktorá nám bude tú zmenu ovládať. Dobre, ktorú si zadefinujeme za chvíľočku. Keď si dopíšeme tento render, tak si zadefinujeme tento handle change. Div form, dobre, toto máme spravené. A teraz môžeme sa pozrieť do aplikácie, asi nám to aj nepôjde, lebo tu hlási nejaký problém, neviem aký. 29, 31, 29. Že on submit, že nemáme nič. Pozrieme sa do aplikácie. Oha, dobré. JSX attributes must only be assigned a non-empty expression. Tak to, že tam nemáme nič, tak to je zjavne akože problém. No dobré. Tak toto zatiaľ dám preč a už akože bude vyriešené. Vyzerá, že hej, dobre. Otvoríme si to, dáme si user, edit a vidíme, že tu máme nevidím, label name, dobre, toto štýlovanie ešte musíme nejako zmeniť, ale vidíme, že tu už máme predvyplnené meno, ktoré sa nám natiahlo z databázy a toto budeme vlastne editovať, upravovať. Dobre, vraciame sa naspäť do aplikácie a ideme ďalej. Toto vidíme, že toto sa bude vlastne len opakovať, takže tieto divy si skopírujeme toľkokrát, koľko tam chceme mať vlastne tých riadkov v tej tabulke. Čiže poďme na to. A tí, čo pozorne sledujete, tak viete, že kde sa stala chyba, že prečo to tam máme tak že prečo v tej aplikácii to vyzerá tak hnusne, že ja som tento div zle spravil. Ono to malo byť pôvodne takto vnútri, inak to akože samozrejme nedáva zmysel. A teraz keď si to rozklikneme, pozrieme na rýchlo, tak to už je tak, ako to má byť. Tak to nejako to chceme, že meno je Martix. Dobre. Vráťme sa naspäť do aplikácie a teraz tento div si nakopírujeme toľkokrát, koľko riadku tam chceme. Dobre, ja si tu nechám takto, že máme name, máme surname, potom máme nickname, to je 3, potom máme, neviem čo, asi email, je tam age,
password. To je všetko? Neviem, to je asi všetko. Dobre, poďme to pomeniť a uvidíme. Čiže máme name, surname, nickname. Dobre, áno, dobre. Name, surname, nickname. Surname, nickname. Potom máme email, age, password. A to je všetko. Email, age, password. Pomeníme si to aj tuto. Name, surname. Tiež dajte surname, dobre. Nickname. Nickname. Email. Email. Age. Password. To asi všetko. Ctrl S. Pozrieme aplikáciu. Edit user. No a máme to tu všetko pekne predvyplnené z databázy. Dobre, nemáme tu ale žiadne tlačítko a teda sa akože nič nebude diať. Dobre, čiže vrátime sa naspäť do aplikácie, ideme si zadefinovať túto funkciu handle change, čiže bude to arrow function, handle change rovná sa event. Dobre, tu je tá function. A to bude this.set state. Takto. Hop, takto. A tu je event.target.name. Event.target.value. Toto si tu takto presetujeme vlastne, že value hodnota sa nám vloží do toho name. Za to sme si tam tuto zadefinovali to name, aby sme našli, že kde to vlastne chceme uložiť. Dobre, čiže handle change máme. Teraz potrebujeme ešte si spraviť to tlačítko submit. No. Hneď sa do toho pustíme, ale na to, aby sme mohli mať nejaké tlačítko submit, musíme si vytvoriť tlačítko. Čiže tuto za posledným divom my si vytvoríme button, ktorý bude mať type submit. Tento submit musí ísť do týchto double quote. Takto. Dobre. Class name musíme mu tiež pridať nejaké bootstrapovské, čiže bude to button. Farba button primary, to je modrá, keď chcete nejakú inú, dáte si inú. Button large, že to bude veľký button. Button block. Dobre. A tam si môžeme dať, že save changes. Že ulož zmeny. No. Čiže máme pridaný button. Keď to rozklikneme, už by tu asi mohol... Dobre. Aha, tu je nejaká čudná URL adresa. Ešte raz. Aha, toto. Edit user. Už tu máme save changes, ale to ešte samozrejme nič nespraví, pretože my sme si nenapísali tu submit. Takže si ideme napísať submit. No. Submit funkciu si napíšeme zase niekde hore. A môže sa to volať, že handle submit. Donútra si pošleme parameter default value a ešte tuto vlastne, čo sme na začiatku nespravili, tak spravíme teraz. Toto je ten form a tu si my vlastne zadefinujeme, že chceme spustiť túto funkciu handle submit.
pri tom, keď stlačíme ten submit button. Tam sme dali type submit a v tomto forme bude vlastne, že on submit, čo sa stane. A tu si napíšeme funkciu this.handle submit a donútra si pošleme parameter user. Ja vám vysvetlím, to bude vlastne táto default value. Ja vám vysvetlím, že prečo to tak je. Toto neviem, možno sa to dá aj lepšie v Reacte, ale toto si nemyslím, že je najšťastnejšie správené. Vo Vue je to napríklad robené cez model a robí sa to automaticky tým, že sa proste updateuje táto defaultná hodnota. Tu to musíme spraviť manuálne, ale nevadí, spravíme. No a ideme si napísať teda túto funkciu. Môžeme si sem napísať taktiež, že alert. No a tento alert nám povie vlastne, že čo chceme, že user was submitted, alebo že changed, alebo neviem, čo chcete, tam dajte. To je po stlačení toho, že čo sa nám ukáže, že aby sme videli, že sme to proste stlačili. No a teraz ideme si písať ten nás Axios patch. Chceme zmeniť nejaké veci v databáze, ktoré máme uložené. A tu si ideme písať URL-ku. Naše krásne backticks, či ak sa to volá, neviem ako. HTTP, to nám pomôže. A teraz zase localhost 8080, to je URL adresa našeho backendového servera alebo aplikácie, lomené rest user a tu ideme písať ten argument alebo parameter this. Toto vlastne si môžeme skopírovať, no dobre, props match param.id. Dobre. Alt Ctrl L, nech sa mi to krajšie naformátuje, ale toto není posledný parameter, ktorý mi vchádza do tohto patchu. Vidíme, že prvý URL string to máme napísané, potom ideme na tieto data. No a data, keďže ich máme viac, dáme si ich do takýchto kučeravých zátvoriek a ideme si ich vypísať. Čiže do name my chceme uložiť this state name. To je to, čo sa nám nasetuje po zmene daného riadku, ale v prípade, že my nespravíme v nejakom riadku zmenu, tak on si bude mysleť, že je to null a vloží nám do name null. A my asi v databáze alebo niekde máme proste spravené, že je tam not null, že tam je constraint proste, že to nepôjde, že tam musí byť nenulová hodnota a preto nám to celé spadne. Čiže tu si pomôžeme takou fintou. Ak viete, ako sa to aj inak robí, tak akože kľudne napíšte, lebo mňa toto napadlo len, že spravíme si tu ternárny operátor a dáme teda, že ak sa this state name rovná 0, tak tam vložíme default value .name. To je vlastne hodnota z databázy vyťahnutá. Default value, vidíme, že toto je naša default value. Tam vstupuje tento parameter default value.name. To je z databázy a ak to není, v opačnom prípade tam môžeme dať ten thisState.name. Takto. Čiže tuto nejde čiarka, obyčajná čiarka, obyčajný ternárny operátor. Vložíme tam this, takto. Ak je this state name 0, vlož tam toto, v opačnom prípade tam vlož toto. Dobre, nakopírujeme si toto 6 razy, nebudeme to dookola písať celé a ideme to len pomieť, čiže máme name, surname, nickname, email, age, password, surname. Toto takto rýchlo prekopírujte. E-mail. Dobre. Password, toto je tuším posledné.
Dobre, hotovo, toto by nám malo stačiť. Stlačím si Ctrl S, spustíme si aplikáciu, edit user, no a skúsime teda, že čo sa stane. Martin X, save changes, OK. No a vyzerá, že sa to zmenilo, pretože my sme spravili, že chceme, aby sa nám načítavali tie data z databázy. Users a vidím, že to máme zmenené. No a teraz si vyskúšame, či funguje tento náš ternárny operátor, ktorý sme si zadefinovali. Ak ja tu nezmením vôbec nič a stlačím Save Changes, tak ono si to bude myslieť proste, že žiadna zmena nenastala, čiže sú tam nulové hodnoty. Vtedy by mal zabrať ten náš ternárny operátor a malo by sa tam vložiť defaultne a nemala by aplikácia padnúť. Super, nepadla, takže to funguje. A tým pádom si myslím, že toto máme vybavené. Môžeme si skúsiť toto. Potom pozor, ja vám tu dám, výborne, zmenilo sa to, vek máme takýto. A teraz na domácu úlohu si môžeme spraviť, alebo vy si môžete spraviť validátor. A to validátor spravíte nejak tak, lebo že teraz to není ošetrené. Tento vek, túto age, tu máme zadefinovanú proste, že v databáze to je nejaký integer alebo number alebo volá čo také. To znamená, že ja keď tam vložím niečo iné ako číslo, keď tam dám nejaký text, string, ono to padne. Pretože ono to nevie zožrať niečo iné ako číslo. Čiže pozrite sa, ja keď sem dám, že ono to určite spadne. No, akože nezapísalo sa to, pretože určite nám backendová aplikácia napísala, že aha, vidíte, backendová aplikácia nám napísala, že cannot deserialize a value of type integer from string FFF. Not valid integer. Dobre. Presne to, čo sme si aj mysleli, že sa stane a ono to nepôjde. A dobre by bolo, keby ste si na domácu úlohu napísali taký validátor na frontende, že pokiaľ to, čo sem zadám, bude niečo iné ako číslo, tak nech sa mi to, neviem, proste nech sa mi tu napíše nejaký alert, že do ageu treba zadať len číslo. Dobre? Skúste. No a tým pádom sme túto časť skončili. V ďalšej časti si spravíme už ten task, a kde budeme tasky vytvárať, mazať a editovať. Task detail asi robiť nebudeme. Takže na teraz odo mňa všetko. Vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.